Ahojte, ja som Lukáš z webu androidportal.sk a vítajte vo videu s najlepším príslušenstvom od Xiaomi do 50 €. Prvým na rade je svetlo Yeelight. Svetlo, ktoré na seba pripútalo viac pozornosti než čokoľvek iné, čo sme doteraz testovali. Yeelight je súčasťou širšieho portfólia inteligentných a ako môžete vidieť hlavne farebných svetiel, ktoré Xiaomi vyrába. Toto svetlo je perfektné pre tých z vás, ktorí chcú vašej spálni či obývačke dodať viac nálady. Lampička Yeelight dokáže zobraziť 16 miliónov farieb a popri tom mení jas alebo intenzitu, akou svieti. Čo sa kompatibility týka, k lampe sa pripojíte cez Bluetooth, stačí vám na to Android 4.3 a vyšší alebo iOS vo verzii 7.1 a vyššej. Na trhu sú aj iné svetlá, ktoré dokážu to isté, no ak chcete niečo s pekným dizajnom, šikovnou aplikáciou a celkovo kvalitným prevedením, Yeelight vás nesklame. Od svetla sa pohneme smerom k zvuku. Xiaomi totiž okrem smartfónov, tabletov a svetiel vyrába aj audio príslušenstvo. Asi najobľúbenejšími slúchadlami sú štuplíky so značením Piston, no ja som sa rozhodol, že je čas pozrieť sa aj po niečom väčšom a možno pohodlnejšom. Nakoniec som našiel slúchadlá, ktoré ma veľmi milo prekvapili. Mne sa ich podarilo vďaka akcii nájsť za zhruba 50 €, ich plná cena je však okolo 70 €. My Headphones, ako ich Xiaomi označuje, ponúkajú krásny a hlavne prémiový dizajn, ktorý uľahodí nielen oku, ale aj ruke či ušiam. Čakal som všeličo, ale tak kvalitné spracovanie naozaj nie. Slúchadlá na sebe nemajú žiadne veľké logo, ani iné nežiadané tetovačky. Pôsobia tak čisto a nerušivo. Na spodnej časti ale nájdete zmienku, že ide o slúchadlá od Xiaomi s dizajnom od One More Design. V balení k slúchadlám dostanete aj tvrdé púzdro, ktoré sa hodí na cestovanie, ako aj rozdvojku pre využitie v starších lietadlách. Na kábliku sa nachádza aj ovládací prvok, ktorý na prvý pohľad vyzerá ako 3 tlačidlá. V skutočnosti je to jedno tlačidlo pre spustenie či zastavenie prehrávania. Vyskúšal som veľa slúchadiel, no tento pár je na veľmi podobnej úrovni ako moje Sennheiser HD558. Za svoje peniažky tu dostanete seriózne dobré slúchadlá. Na rozdiel od Sennheiserov však slúchadlá od Xiaomi ponúkajú aj miernu izoláciu. Dávajte si však pozor, minimálna veľkosť slúchadiel môže byť pre niekoho príliš veľká. V tomto prípade sa oplatí dokúpiť väčšie náušníky. Stovky pozitívnych recenzií na stránkach ako Everbuying či Gearbest ma prinútili ich vyskúšať, no teraz keď sa tak stalo, môžem ich neuveriteľnú kvalitu v tejto cenovej hladine s kľudným svedomím odporúčiť aj vám. Ak počúvanie hudby cez slúchadlá nie je veľmi váš štýl, alebo len hľadáte dobrý Bluetooth reproduktor pre grilovačky či chatovačky, toto sa vám bude páčiť. Celý reproduktor je relatívne malý, no nenechajte sa tým oklamať. Kovová konštrukcia, ktorá je dostupná v zlatej, modrej, oranžovej či ružovej farbe, v sebe skrýva výkonné reproduktory, ktoré nemajú problém ozvučiť malú až stredne veľkú miestnosť. K reproduktoru sa pripojíte cez Bluetooth s tlačením tlačidla s Bluetooth logom, čo vám potvrdí milá po čínsky rozprávajúca pani. Potom je už celý audio prenos z vášho telefónu či tabletu prenášaný do reproduktoru. Tomu nechýbajú kvalitné basy ani výšky, preto je priam stvorený na posedenia, pri ktorých by boli káblové reproduktory väčšou záťažou než úžitkom. Po nabití cez klasický micro USB kábel vám táto malá krása vydrží hrať 8 hodín. Ak by ste pri sebe nemali telefón alebo ho nechceli nechávať vybiť sa prehrávaním hudby, do reproduktoru môžete strčiť microSD kartu do kapacity 32 GB a on sa postará o zvyšok. No a cena? Bluetooth reproduktor od Xiaomi som našiel za niečo vyše 30 €. Staršia verzia sa dokonca predáva o 10 € lacnejšie. Nakoniec tu pre vás mám nový model powerbanky od Xiaomi s kapacitou rovných 10 000 mAh pre tie situácie, keď nemáte k dispozícii prístup ku elektrine, ako napríklad pri cestovaní alebo opaľovaní sa na pláži. Na rozdiel od predchádzajúcej verzie je tá nová tenšia, elegantnejšia a hlavne inteligentnejšia. Veľkou zmenou je hlavne podpora USB typu C pre najnovšie smartfóny a tablety. Xiaomi to berie naozaj vážne, o čom svedčí aj pribalený adaptér, ktorý vám klasický micro USB kábel zmení na USB typu C. Perfektnou funkciou je aj podpora rýchleho nabíjania zariadení, ako aj samotnej batérie. Tejto do 100% nabitia trvá približne 3,5 hodiny, čo je o 40% rýchlejšie než v prípade jej predchodcu. Ak vo svojej zbierke vlastníte príslušenstvo ako Bluetooth slúchadlo či fitness náramok Mi Band, nová powerbanka ich rozpozná a bude ich nabíjať pomalšie a opatrnejšie. Takýto mobilný zdroj energie si môžete kúpiť za niečo vyše 25 €, počas rôznych zliev možno ešte lacnejšie. Ako pri všetkých predchádzajúcich produktoch, aj pri tomto nájdete odkaz pod videom.
Ak sa vám páčil takýto rýchly prehľad príslušenstva, nezabudnite dať tomuto videu palec hore a ak chcete vidieť viac takýchto videí, začnite odoberať tento kanál. Ďakujem za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu.